manželkou som išiel na aute a predo mnou prebehla tá krava s tým kraviakom. No, jak sa povie u vás muž kravy? Milenec kravy, jak sa povie? Bujak! A normálne som šoferoval a z jedného cez cestu mi prebehla krava s tým kraviakom. Tak ja hovorím manželke, reku, nadviažem konverzáciu, tak ja hovorím, pozri tu, cez cestu ti prešla rodina, no. A ona mi hovorí, no, svokrovci. No. Ajde! Ruky!